Tak tým, že som bola geriatér a paliatológ predtým, než som sa stala všeobecnou lekárkou, tak som sa vlastne so zomieraním a s paliatou stretávala už počas tej špecializovanej praxe. Podľa európskych štúdií si 80 Európanov praje zomrieť v domácom prostredí, ale žiaľ realita je taká, že práve tých 20 ktoré len zomierajú doma a 80 zomiera v zariadení. Asi takým najdôležitejším je nebáť sa a mať odvahu vykročiť k takýmto pacientom v pokročilom alebo terminálnom štádiu, pretože všeobecný lekár je kľúčovou a strategickou osobou pri tom primárnom kontakte v domácom prostredí a niekedy je potrebné urobiť len veľmi málo krokov na to, aby ten pacient mohol dožiť a mať medicínsku starostlivosť doma pri lôžku. Nie je to jednoduché, ale sme s tým konfrontovaní všetci a ak by som to mala tak zhrnúť, tak vlastne všetci sme už tou atestačnou prípravou na to vybavení, pretože vieme podávať, aplikovať liečiva, subkutáne, rozhodovať sa o terapeutických postupoch, prognostikovať, definovať toho pacienta. Takže asi to jediné, čo to chce, je odvaha a ochota postarať sa o takýchto pacientov doma. Ako praktickí všeobecní lekári máme dlhodobý kontakt s tým človekom, máme kontakt s jeho prostredím, zázemím, takže má k nám dôveru a pre tých zomierajúcich pacientov aj doma prítomnosť lekára a manažovanie toho jeho zdravotného stavu je veľkou oporou, ktorá mu pomáha pokojne odísť.